Inžinierka Ľudmila Kyselková vedie krúžok Spolok cvičenia žien na Rendezi v mestskej časti Rača. Precvičuje zdarma bez nároku na finančnú odmenu a ocenením pre ňu je, že dlhoročná tradícia cvičenia na Rendezi pokračuje. Na Rendezi sa cvičí, odkedy ja chodím ako cvičiť tu, alebo poznám toto cvičenie minimálne 30 rokov, možno aj viac. A ja chodím pravidelne cvičiť asi 20 rokov. No tak nejak to už bude 20 rokov a pred asi 10 rokmi moja predchodkyňa pani Kročková ochorela, nemohla ďalej precvičovať, tak som to po nej nejako zdedila ja. Cvičenia s pani Ľudmilou Kyselkovou sa konajú 2-krát týždenne v kultúrnom stredisku Impuls na Rendezi. Najväčší záujem býva podľa nej v povianočnom a v predplavkovom období. My si síce akože navrávame stále pri každej hodine niekoľkokrát opakované heslo máme, že sme mladé, krásne a štihle, ale hlavne nám ide o to zdravie. Čiže to nie je len to, že niekto schudne z cvičenia, lebo kto sa prejedá, ten ani z cvičenia neschudne, ale v podstate dodáva to nielen pohyblivosť, ale aj imunitu. Čiže choroby určite nikoho, kto pravidelne cvičí, nenavštevujú tak často, ako niekoho, kto proste sedí od rána do večera niekde v kancelárii, večer doma pri nejakých seriáloch a na najvyššie tak sem tam v kaviarni. Pani Ľudmila Kyselková má odborne vypracovanú cielenú metodiku cvikových zostav a pri cvičení uplatňuje individuálny a najmä optimistický prístup. My cvičíme v pondelok také, že rôzne všeličo, čiže každé naše cvičenie začína rozcvičkou na tom step schodíku a potom v pondelok cvičíme posilňovanie, aerobné cviky, s činkami cvičíme, samozrejme brušáky, to je ako neodmysliteľná súčasť všetkých cvičení a vo štvrtok cvičíme kalanetiku. Ale v podstate do všetkého vkladáme nejaké tie zdravotné cvičenia. Pozerám si rôzne informácie aj v telke o cvičení, čítam si knihy, mám dosť takých kníh aj o tých zdravotných cvičeniach, tak proste vkladáme do toho. Ale netreba veľmi okolo toho špekulovať a vymýšľať, to telo je len jedno. Krčná chrbtica je jedna, drieková chrbtica je jedna, brušné svaly sú priečné, pozdĺžné, takže tam nie je veľmi čo vymýšľať. V podstate ide o to vytrvalosť a poctivé cvičenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Rača sa rozhodlo udeliť pani inžinierke Ľudmile Kyselkovej ocenenie Račianske srdce 2013. To ma to zaskočilo. Ja nie som typ nejaký ako taký populistický a nemám rada nejaké veľké zviditeľňovanie sa. A vlastne jedine ma to poteší, pretože možno, že aj iné ženy, ktoré ešte zatiaľ nenašli tú odvahu prísť medzi nás, takže snáď akože sa rozhodnú vypnúť ten seriál nejaký, ktorý možno v tej dobe beží a miesto toho prísť sem.